také zvláštne, ale hovorím, tak čo s tým budem robiť? Keď už je krv. U nás akože aj krše také surové, akože zjeme, ale kompoty nemáme radi. Nerošnice, konzilskové robí skafári, a niečo sa poznáš také konzilné. Poznám, jasné. Takže on to bude robiť dúfavovie, akože vieš, tak ako deti, že museli... But this was part of the group that's what. So they were asking questions. Ale zbytočne, vieš, keď robíš už veku neprimajú, matematika, ale jemu to nezaškodilo, že on je obrovský lajman. Keď si raz prečíta, ja viem. Ale zistila som, že naozaj nie. Ja mám z toho stresu, lebo ja nikdy som sa nenaučila prečítať. Útočisko, To boli tie boje. To boli v občianskej vojne. Keď to premenovali, koľko to má majiteľ dostával tretie poschodie a tak ďalej. 201 rokov to má? ideme sa pozrieť do izby, poď s nami. Som ich presvedčala, nech tu spravia konferenciu. Tak musíme ešte asi ďalej, asi ešte vyššie už nie, sa nedá. Na druhú stranu. Ten televízor by sa vyhodil, ale A nezrozumí, čo? Zarazalo ten najprv rozhodia. 15 ročí sú vážne. No. A majú to pokojní. Však treba povedať doma, akože viem, kde stačí zaplatiť a prísť. Žiadny problém. Úžasná, perfektný. Tá skriňa. Vychádza história. Ešte idem poslať, idú ďalší, hej? No. Budeme aj staršia iklač. Nie, to je jedna, ktorú na do... Toto je nerušiť. 97 to prvýkrát začali tu fungovať. Akože pre cestujúcich zabezpečovali ubytovanie a stravovanie. Ale pozrite to. Tak tam nemôžeš, to je tak pre nás tak ľahšie. To má niečo za sebou toto. Mať plnú manželskú posteľ, to je Ale čítam tohtoročný časopis. Ja viem, ale nezatváraj si ksít, lebo potom to môže byť kdokoľvek. Tak to je práve tak, že keď to potom si aj ty zoveš, tak si to bude chýbať, než tam budem bývať. Ale určite nás chotila akože.
Je to super, a že to už nás pozveme ich do Európy, do našich. Nemôžem povedať, že my také máme zámysl. Detko z Ameriky. Čo to má vymyslieť? Nebolo veľa ľudí. No nič horšie. Zelená turky. Z neho veľa ľudí vedia. Toto je moje. Ideme lyžovať. Jarabica. Jarabica? To je také ľahké. Ale je pripušťaný. No, môj stav, že keď sme povedali, že neprídeme, že oni neprídu. Nearing his death, said he was, back up just for a minute, he had been president, he had been governor of Virginia, he'd been the ambassador to France, he had been one of America's greatest inventors, and he said, I want to be remembered on my gravestone for three things: the Declaration of Independence, which he wrote, the Constitution of the Commonwealth of Virginia, which he wrote, and the University of Virginia, which he founded. This afternoon you'll get a tour of the University of Virginia, and it, to me, is important because it's an institution that you will see in the development of American educational practices, because its view of education was it ought to be as democratic as society. So it's structured in such a way that the faculty and students actually live. Vítam vás všetkých v priestoroch Univerzity Virginia. My name is Will Davis, and I'm a rising fourth-year student here at the university from Chattanooga, Tennessee. Takže som študentom tejto univerzity, som v 4. ročníku. My name is, I'm sorry once again, Will your Davis. name. Will Davis a prišiel sem z štátu Tennessee. And currently I'm in the School of Commerce, pursuing a concentration in finance. Takže v podstate jeho študijný odbor sú financie. Enough about me, though. Takže toľko, pokiaľ ide o moje osobné údaje. As you probably know, this is Thomas Jefferson's University. Ako zrejme už viete, táto univerzita je Thomas Jeffersonová univerzita. Ďakujem. And Jefferson was a man of many interests and accomplishments. Tento človek bol skutočne človek všestranných záujmov a patrí mu povedať významných činov. He was a farmer, a lawyer, an author, an architect, an inventor, an ambassador, and of course he was third president of the United States. Okrem toho, že bol tretím prezidentom USA, bol to človek skutočne všestranných záujmov, bol svojho času farmárom, právnikom, architektom, prezidentom, zakladateľom tejto univerzity. Prvá vec bol autorom Deklarácie nezávislosti. Two was for the Statute of Religious Freedom for Virginia, and third was the University of Virginia. Potom samozrejme nezávislosť, náboženská sloboda a taktiež založenie tejto univerzity Virginia. He called himself the father of the university, and he really was. He designed the buildings, he chose the location, and he raised many of the necessary funds himself. Veľmi rád sa nechával nazývať zakladateľom alebo otcom tejto univerzity a on skutočne bol tým zakladajúcim členom, respektíve otcom. Nielen, že ju architektonicky navrhoval, taktiež našiel teda priestory a taktiež našiel všetky možné zdroje, ktoré boli potrebné na postavenie a realizáciu. University. A dá sa povedať, že to je vlastne také ohnisko alebo najdôležitejšie
najdôležitejšie miesto v univerzite. I guess it served as the original library of the university, so instead of a church or chapel as the focal point, I guess you could call it the Temple of Knowledge. Dá sa povedať, že pôvodne slúžila táto okrúhla miestnosť ako knižnica a obrazne povedané bola to svätyňa vedomosti a znalosti. Pedagogický zbor bol ubytovaný na hornom poschodí a vyučovalo sa na prízemí. Students lived in the rooms in between the pavilions, and this was Jefferson's way of getting students and faculty to interact outside of the classroom. Študenti boli ubytovaní v tých priestoroch, ubytovacích priestoroch medzi jednotlivými pavilónmi a tým sa vlastne naplnila Jeffersonová myšlienka súžitia študentov a pedagógov. Jefferson Sám absolvoval vzdelanie v William and Mary. na univerzite William a Mary a niektoré z tých dobrých myšlienok a zásad chcel uplatniť aj na tejto univerzite. Toto je taká reprezentačná sála určená pre návštevníkov Univerzity Virginia. And the Board of Visitors is the governing body here at the university. Pardon, v podstate je to vlastne miestnosť, v ktorej sa stretávajú niečo ako rada tejto univerzity, ktorá je najvyšším výkonným orgánom rady. Univerzity. They meet here some 4 times a year to just deal with some of the long-term issues of the university. Spravidla sa tu stretá táto rada alebo výbor 4-krát do roka, aby prerokovala najzávažnejšie otázky týkajúce sa chodu univerzity. And in fact, originally they were the only administration that the university had at all. A v počiatku to bola jediný taký administratívny orgán, správny orgán, ktorý táto univerzita mala. Jefferson had a really strong feeling that students and faculty would be able to govern themselves, and from 1826 or from 1825 when the university opened to 1904, there was no president and no administration. V podstate základnú myšlienku, ktorú chcel realizovať Jefferson, bolo, aby si vlastne pedagogický zbor a študenti riešili svoje otázky sami, aby sa samospravovali. A preto od roku 1825, kedy bola táto univerzita otvorená, až do roku 1904 prakticky nemala táto univerzita svojho rektora. And Jak to je na tom portréte zobrazené. Jefferson? Is it no? it is Jefferson, but many people think it's George Washington. Je to Jefferson, mnohí ľudia sa však domnievajú, že je to Washington. The painting was actually auctioned as George Washington, but a graduate bought it knowing it was V Jefferson. podstate na aukcii to bolo kúpené pod tým dojmom, že na obraze je zobrazený Washington. We call it a psychological portrait. Takže je to niečo, čo by sme nazvali psychologický portrét alebo podobizeň. Because the scroll symbolizes Jefferson, the author. Pretože to, čo vidíte v jeho ruke, ten zvinutý papírus alebo zvitok, je to skôr symbolizuje alebo odráža duchovnú podstatu Jeffersona. And the books represent Jefferson, the student. A tie knihy vedľa neho vlastne zase predstavujú Jeffersona ako študenta. He regularly spent some 10 or 12 hours a day at his books. Nie študenta, človek, ktorý sa neustále vzdeláva a študuje, spravidla na plastika, Jeffersona plastika. All right, we'll go ahead and start here. Many people don't believe that the portrait we just saw looks like Jefferson. Mnohí ľudia sú podozrievaví a neveria, že ten portrét, ktorý tam videli, je skutočne podobizeň Jeffersonova. But this is Thomas Ale Jefferson. to skutočne môžeme zo 100% tvrdiť, že toto je spodobenie Jeffersona. These are his actual clothes, his actual boots, and it's his actual size. Hej, on je tu zobrazený v životnej veľkosti, takto sa obúval, takýto plášť nosil. In his life, he stood...
library. Pôvodne táto okrúhla miestnosť slúžila ako knižnica. If you look behind these pairs of columns, you can see bookshelves that are still here. Ak sa pozriete za tie stolky, za ktorými niektorí z vás sedia, nájdete tam ešte staré, prázdne alebo plné poličky. But the double columns were supposed to hide the books. Actually, if you stand in the middle of the room, you cannot see any bookshelves. Účelom týchto dvojstolkov je vlastne esteticky prekryť tieto poličky s knihami. Takže keď sa postavíte do stredu, tak ich nie je vidno. That's because when the room was cleared for dinners, speeches, dances, and so forth, Jefferson didn't want his students constantly reminded of their studies. Bolo tak urobené preto, ak sa tu konali nejaké spoločenské podujatia, napríklad slávnostné večere, koncerty, tancovačky. Jefferson nechcel, aby tieto poličky študentom neustále pripomínali prostredie, ktoré sa. And today it's so used to dome room for dinners, lectures, speeches, and gatherings, and so Treba forth. povedať, že vlastne tento dom sa stále používa pre tento pôvodný účel, to znamená, organizujeme tu rôzne prednášky, slávnostné podujatia, večere. Minulý rok sme tu mali večeru. Yes, they had a dinner and a ceremonial dinner held here last year. Oh, really? I was here last year with the group, and we had a dinner here, and we had a presentation downstairs in an oval. Not bad. Mm-hmm. Okay, and I'll go ahead and point out the floor above us with the wrought iron railing is called the Lewis and Clark Galleries. Čo vidíte hore, to je vlastne galéria Lewis and Clarková, Louisina a Clarková galéria. And before the fire, it housed many of the artifacts they brought back from the Western exhibition. A treba povedať, že na tej galérii pôvodne pred požiarom sa nachádzalo mnoho z predmetov a artefaktov, ktoré sa podonášali z rôznych expedícií. And the floor above that is known as the Whisper Galleries. Whisper on one end, here on the A wall. úplne tá horná galéria sa nazýva galéria šepotov, ktorý už má veľmi dobrú akustiku. Any questions? Galeria šepotov, tá horná, má dobrú akustáciu. Well, the real graduation ceremony is held on the lawn, and everybody walks down the lawn. Yes, To biely not exactly. Z 10 pavilónov, ktoré tu vidíte, je osobitý, je unikátny svojím spôsobom. And many are fashioned in different architectural styles. Jefferson wanted his students to be able to learn from the university and not have to necessarily travel very far away to be exposed to these styles. Každý z týchto pavilónov má svoje osobité architektonické prvky. Jeffersonovi išlo o to, aby študenti priamo teda z architektúry tejto univerzity sa učili jednotlivým architektonickým slohom bez toho, aby museli za poznávaním ďaleko cestovať. Pavilions 1 and 2. Suspended to je ako vlastne prichytené, áno, ako s podľadom, to vidíte, že to je vlastne s podľadom. I want to talk a little bit about Jefferson's architecture. As I mentioned, he designed the buildings here at the university. Aj by som sa mal predstaviť celkové pri architektúre, Jeffersonovej architektúre, ako som už povedal, je vlastne autorom tohto projektu tejto univerzity. And I think a lot of his architecture is rather elegant, but it's also tends to be very functional as well. Charakterizuje jeho architektonický štýl značná elegancia, ale zároveň aj funkčnosť. They're called Chippendale rails. Nazývajú sa Chippendale.
I'm not exactly sure the origin of the name. But these railings actually enable professors to make more money. And originally, professors weren't compensated based on their years of experience, how many degrees they had, or seniority here at the university. Pôvodne boli profesori odmeňovaní na základe praxe odpracovaných rokov, na základe titulov, ktoré mali, a na základe postavenia na univerzite. They were paid according to how many. These are the three most prominent secret societies here at the To sú tie university. najprominentnejšie tajné spolky na univerzite. And while we don't know a whole lot about them, they're philanthropic societies. Hoci o nich veľa nevieme, sú to filantropické spolky. Some are different degrees of secretness. For example, no one knows who a seven is until that person dies. Niektoré, ich utajenosť je v rôzneho stupne, niektoré sú tajnejšie, niektoré menej. Napríklad v prípade tohto klubu, či klubu 7 sa nedozviete o niekom, že bol členom klubu 7, až kým neumrie. Až po jeho smrti sa vlastne zverejní to, že bol členom tohto spolku. At that point, they deliver a banner to the grave, and the university runs an announcement that indeed that person has passed away. Vtedy, keď takýto človek umrie, tak mu zorganizujú slávnostný pohreb a verejne oznámia, že v podstate tento dotyčný človek umrel. But in addition, Sa snažia získať finančné prostriedky. occasionally gifts or checks will appear from one of these societies to benefit the community. Príležitostne sa zjaví šek alebo nejaký dar, v podstate peňažný dar pre túto spoločnosť od nejakého takého spolku. Takže žiadna... Ale bolo to tajné, bolo ti to tajné. Like going back in time. Prichádzame do Washingtonu, večerné ubytovanie do hotela. Pre mňa dobre, prosím ťa, nemám spomienku. Dobre, Hotelová izba v Washingtone. Takto sme boli ubytovaní. V takýchto apartmanoch sme strávili posledné dni študijnej cesty od stredy do nedele.
Vstup do Bieleho domu. Miloš. No. Lacko, nie? My sme povedali, že Sme... Idem. A neutakovať. just a few more moments here. This room for the simple kids and students here. So like the presentation where they're all sitting in front of some podium and then, so yeah, we want to make it a little bit better. So it'll nothing too formal, nothing too airy or anything. So it's just that with their schedules. Práve čakáme na Billa Clintona. Pre Slovensko za uplynulom období. What was I wish to underscore here is his contribution to the life and work that he has actually gone through in Slovakia, what he has done for the benefit of Slovakia. S myšlienkou, že demokracia sa rodí na tej najnižšej úrovni, bearing in mind the fact, or the thought rather, that democracy is being born at the grassroots level, at the lowest level.
Urobil všetko preto, aby pripravil podmienky a vychoval okolo 150 trénerov zo samosprávy, ktorí v súčasnosti pôsobia. He has done everything he could to train and prepare 150 trainers of local government in Slovakia that currently work as trainers. Pripravil materiály a naštartoval spoluprácu nielen profesionálnych asociácií a inštitúcií samosprávy, ale pomohol nám aj vytvoriť prvé kontakty, ale veľmi dobré kontakty s inštitúciami, profesionálnymi inštitúciami v Spojených štátoch. Not only has he worked on the drafting and writing of all kinds of materials and documentation, he too has been instrumental in starting good collaboration with professional associations, institutions, and also he has been instrumental in establishing good contacts with these institutions in the States. So once again, thank you very much for that. A skupina mojich priateľov a kolegov, ktorá je dnes tu, je skupina, ktorú tvoria tréneri, odborníci z oblasti miestnej samosprávy, ale aj z oblasti neziskového sektora. My peers and colleagues, friends who are with me today here, are trainers and also experts and specialists on local government affairs, and also represented here are NGOs. A vďaka každému z nich, úsiliu každého jedného z tejto skupiny, môžem povedať, myslím, že za všetkých, že tie zmeny, ktoré v oblasti samosprávy sa uskutočnili, sú skutočne nádejné. And I think that each and every one of them has contributed to making our efforts come true, and they have already borne fruit, and there is much more hope for us in the future. Tiež by som sa chcela poďakovať tvorcom tejto študijnej cesty, našemu kolegovi, doktorovi Jimovi Kuntimu. Also, our thanks are due to the co-creators, co-authors actually of this study trip, namely Dr. Jim Kundi, slečne Judith Haraček z ICMA, Ms. Judith Haraček, representing the ICMA, našemu kolegovi a priateľovi Davidovi Tisovi, ktorý s nami spolupracuje pri príprave vzdelávacích, veľmi dôležitých vzdelávacích materiálov pre samosprávu. Also, I should like to acknowledge our thanks to David Tees, who has been a very important person in drafting training, education materials that are used by local governments in Slovakia. A samozrejme aj Peggy Fischerovú a Jerry Teesovu, ktoré sú tiež súčasťou tej práce, ktorá bola vykonaná pre vzdelávacie projekty. And last but not least, let me express our deepest acknowledgement and thanks to Peggy Fisher and Jerry Tees, who have been an inseparable part of this whole process. Thank you. Thank you. My name is Bob Nash, and I'm Assistant President and Director President of Personnel, and a long-time friend of the Fishers. And I just apologize, I walked right past you. I saw Fred's head over there. It looks like I got great. And Bob. I want to introduce Mickey very quickly. Takže dobrý deň vám všetkým prajem, volám sa Bob Nash, pôsobím ako poradca prezidenta a riaditeľ kancelárie prezidenta a zároveň som dlhoročným priateľom s Bobovým. Rád by som vám teraz predstavil kolegu pána Mickey Ibaru. Mickey is Assistant to the President and Director of Intergovernmental Affairs. Mickey má na starosti, v podstate pôsobí ako poradca prezidenta a je riaditeľ kancelárnej verejnej správy. He previously was Manager of International Relations for the National Education Association. Predtým pôsobil v podstate ako manažér medzinárodných vzťahov pre vzdelávaciu asociáciu. He works with all the major local government organizations in the United States of America. A pôsobí v podstate, je v kontakte s najdôležitejšími, najväčšími miestnymi samosprávami v USA.
In 1997, he was selected by Hispanic Magazine as one of the 25 most powerful Hispanic in Washington, D.C. V roku 1997 ho jeden hispánsky časopis zvolil za najvplyvnejšieho hispánskeho človeka alebo osobnosť v USA. He is from Salt Lake City, Utah. Pochádza pôvodne z mesta Salt Lake City v štáte Utah. And has a bachelor's degree from Brigham Young University and a master's degree from the University of Utah. Takže získal niečo ako náš doktorský titul na Univerzite v Utah a bakalársky titul, I'm sorry, the first university? Brigham Young University. Ten bakalársky titul na Univerzite Brigham Young University. Thank you, Bob. Thank you. Rád a poctený tým, že vás môžem všetkých privítať na pôde Bieleho domu. It is always a pleasure for me to talk about local government and citizen participation. Vždy veľmi rád hovorím práve o miestnych samosprávach a účasti občanov na veciach verejných. In addition, I am delighted to be talking with a group from Slovakia where democracy is growing. A navyše som ešte radšej, pretože mám príležitosť sa prihovoriť skupine zo Slovenska, z krajiny, kde demokracia neustále sa rastie a rozvíja sa. And we at the White House, President Clinton, are happy to do anything that we can to be of assistance to you. My, pracovníci Bieleho domu a prirodzene aj prezident Clinton, veľmi radi pomôžeme tam, kde sa dá, pomôžeme čom sa dá. The Office of Intergovernmental Affairs is the President's principal liaison to all local and state elected officials. Naša kancelária verejnej správy je vlastne takým základným styčným miestom alebo pracoviskom, ktoré nás spája s miestnou samosprávou a štátnou správou. What I'd like to do in our few minutes together is to explain how it is we are organized to represent the President. V tých niekoľkých minútach, ktoré máme k dispozícii, by som vám v stručnosti povedal o tom, aká je naša štruktúra a akým spôsobom reprezentujeme vlastne prezidenta na voľbách. Our office has two primary responsibilities. Naša kancelária má v podstate dve základné povinnosti alebo zodpovednosti. First, to build support for the President's policy initiatives. Predovšetkým podieľať sa na umocňovaní alebo podieľať sa na zvyšovaní podpory všetkých prezidentských iniciatív. Vážený pane, milé kolegyne, milí kolegovia. Dear sir, dear colleagues, dear friends. Dostalo sa mne aj spolu s mojou kolegyňou cti od našich priateľov, aby sme vám mohli poďakovať. I have been delegated by our friends to express our deep gratitude to you. Vám konkrétne a prostredníctvom vás, vláde Spojených štátov, že nám vytvorila podmienky cez agentúru INCA a na organizovanie vlastne tejto cesty, našej študijnej. I'd like to thank the United States of America. I'd like to thank you in person that you have established all the conditions via the ICMA to have this study tour take place in your country. Jak bolo na začiatku povedané, všetci moji kolegovia sa venujú svojej práci, činnosti pre rozvoj samosprávy popri svojom profesionálnom zameraní. As has been already mentioned here, all my colleagues dedicate their time for the local government affairs and outside their regular professions. Cieľom nášho snaženia by malo byť vrátiť dôveru občanov v samosprávu. The ultimate objective of our endeavors is to reintroduce, rehabilitate in fact the trust of the citizens in local governments. A úspešnosť tejto našej misie bude závislá od toho, ako sa nám podarí aplikovať poznatky, ktoré sme
prostredníctvom možností, ktoré nám boli dané, načerpali na území Spojených štátov. And actually the success of this stay will be measured by our capacity and ability to implement all that we have learned in the States and under Slovak conditions when coming back. Keďže ste spomínal, že za krátku chvíľku sa stretnete s pánom prezidentom Spojených štátov, you had mentioned that in a short while you will be meeting President of the United States. boli by sme vám nesmierne zaviazaní, keby ste odozdal srdečný pozdrav od nás, predstaviteľov samosprávy Slovenskej republiky, pánovi prezidentovi. We should be very grateful if you convey greetings to your president on behalf of the representatives of Slovak local government. Dúfam, že som vo svojom želaní nebol príliš odvážny, Let me nemiestný. cherish the hope that in this wish of mine I have not been too daring. Tell him not at all. Vôbec nie. The president will be delighted to know that Veľmi ho we to had this poteší. meeting. Pána prezidenta poteší to, že sa toto stretnutie konalo. A preto, aby sme aj demonstrovali, z akej krajiny prichádzame, dovolili sme si vás obdarovať jedným výtvorom, ktorý hovorí o šikovnosti rúk pracujúcich Slovenskej republiky. And in order to have you have such a tangible memory of this meeting, we should like to present to you this artifact or an object which is to testify to the skills and dexterity of Slovak hands. A odznakom od srdca k srdcu, ktorý hovorí o snahe spolupráce medzi národmi Slovenska a Spojených štátov Also, amerických. I should like to hand over to you this pin. It bears actually the motto "Heart to Heart," and that is to epitomize our wish and endeavors to cooperate. That is to have the Slovak nation cooperate with the nation of the United States. Myslím, že bude pre všeobecnosť vhodné, aby tieto dary odozdala moja kolegyňa. And it's more appropriate for a lady, my colleague. So that's okay by me. Thank you very much. Please tell the group that it's been an honor to meet with them. Musím vám povedať, že pre mňa to tiež bola čest sa s vami stretnúť. And I congratulate them for their dedication to democracy and citizen involvement. A chcem vám poblahoželať k vášmu zápalu a nadšenie, akým vykonávate tú svoju prácu, aby ste upevňovali demokraciu a účasť občanov na veciach verejných. And we at the White House wish all of you every success. My tu v Bielom dome vám želáme všetkým len to najlepšie. Thank you. Ďakujem. Absolutely. Okay, thank you. Thank you very much. Thank you very much. Deputy Mayor. I want to tell you that having such a representative is my other colleagues, but also and Ambassador Mr. Ralph Johnson. It will be really easier for us to cooperate. So thank you also. Pleasure to meet all of you. Okay. Bye-bye. Take care. Okay. You take care. Okay. Bol som v podstate na výberovom pobyte na personálnom útvare prezidenta. This afternoon, I have the distinct honor and privilege of introducing to you Mr. Bob Nash, who's the Assistant to the President and Director of Presidential Personnel. Dnes popoludní je mi cťou predstaviť vám pána Boba Nasha, ktorý je poradcom pána prezidenta a riaditeľom personálneho útvaru pána prezidenta. Mr. Nash has been serving in this capacity since February of 1995. Pán Nash pôsobí v tejto funkcii od februára 1995. Prior to his appointment, he served as the Undersecretary of Agriculture for Small Community and Rural Development. Predtým pôsobil vo funkcii
námestníka ministra poľnohospodárstva, ktorý mal na starost vidiecký rozvoj. Mr. Nash graduated with a bachelor's degree in sociology from the University of Arkansas at Pine Bluff in 1969. V 69. roku pán Bob Nash ukončil vysokoškolské vzdelanie odbor sociológie na Univerzite v Arkansas. 3 years later, he earned his master's degree in urban studies from Howard University. O 3 roky neskôr si spravil ďalší vysokoškolský titul štúdium urbanistiky na Harvardskej univerzite. His professional career has been one of public service. Jeho profesionálna kariéra sa krúti okolo oblasti verejnej správy. Since earning his master's degree, Mr. Nash has served in many capacities, including, but not limited to, Od ukončenia vysokoškolského štúdia pán Bob Nash zastával rôzne funkcie, okrem iných administrative officer for the National Training and Development Service, mal na starosť celonárodný inštitút vzdelávania, assistant to the deputy mayor of Washington, D.C., bol tajomníkom zástupcu starostu mesta Washington. One of the major reasons I am standing here today as assistant to president is because Fred Fisher, many years ago, hired me with the National Training and Development Service. Jeden z hlavných dôvodov, prečo tu dnes pred vami stojím ako poradca pána prezidenta, spočíva v tom, že pred mnohými rokmi ma Fred Fisher zamestnal, som pracoval s ním na inštitúte celonárodného vzdelávania. And my primary responsibility was being the administrative officer for an organization that worked with state and local government. A v podstate som pracoval pre organizáciu, ktorá zabezpečovala administratívne vzdelávacie podujatí pre miestnu samosprávu a štátnu správu. And I have continued that work for over 20 years, including the federal government now. Vyše 20 rokov vlastne pôsobím v tejto činnosti, teraz spadá pod moju činnosť pôsobnosť aj federálna vláda. Let me take a few minutes to welcome you again to the White House. Sitting in a room that used to be used as the office for Vice President Bush and Vice President Hewitt Humphrey. Niekoľko slov na úvod. Nachádzate sa v miestnosti, ktorá slúžila ako kancelária viceprezidenta Busha a viceprezidenta Humphreyho. It also was used as a private study for President Nixon. A takisto v tejto miestnosti to bola akási súkromná študovňa pána prezidenta Nixona. There are approximately 1,000 people who work in the White House. V Bielom dome pracuje približne 1000 ľudí. Mickey Aguirre, who just left, operates one of the 8 or 10 different offices in the White House. Mickey Aguirre, ktorý práve odišiel, má na starosť jedno z 8 až 10 vlastne kancelárií a útvarov v Bielom dome. About 500 of the employees who work here are political appointees. That means they came with the president. When the president leaves, they will leave. Asi 500 ľudí, ktorí pracuje v Bielom dome, sú vlastne politickí poverenci. To znamená, prišli s nástupom pána prezidenta, keď prezident ukončí svoju pôsobnosť, oni by zbierajú domu, oni idú s ním. For those of you who are NGOs, there's another office that I will speak for today. It's called the Office of Public Liaison. Pre tých z vás, ktorí tu predstavujete mimovládne organizácie, je tu ďalšia kancelária, ďalší útvar, o ktorom budem hovoriť neskôr, nazýva sa to Kancelária pre styk s verejnosťou. This is an office that primarily deals with non-governmental organizations in terms of support for the president's programs. Táto kancelária v podstate má na starosť styk s verejnosťou, styk s mimovládnymi organizáciami. Hlavným účelom je získať podporu pre programy prezidenta. We are Hispanic 7%, 7% Hispánci, Native American 1%, pôvodní obyvateľia 1%. non-minority white 75%, Potom sú tu bieli, ale nie minoritní. and female 41%, Tu vidíme rozdelenie podľa pohľavia, ženy 41% zaskupenie, and male 58%. 58% mužov. The numbers in parentheses is the percentage these groups are in the workforce, in the overall workforce. Celkové tie údaje, ktoré vidíme v tých zástojkách, predstavujú zastúpenie, ale na celkovej pracovnej sile USA. Podiel.
Ďakujem. I heard you were here, and I thought, wouldn't it be great if we could come and see you someday? Skutočne si oceníme to, že alebo ste si na nás našli čas. Vedel som o tom, že pôsobíte v tejto funkcii a preto som si povedala, čo keby sme my zo Slovenská delegácia alebo skupina vlastne prišli navštíviť. I personally appreciate it. I know that all my colleagues do as well. Osobne si to veľmi cením, ale predpokladám, že vlastne celá skupina. Let me tell you a little bit about it. He understated the first job that he had. Musím povedať, že nie celkom uviedol na správnu mieru to prvé povolanie alebo miesto zamestnanie, ktoré zastával trošku ako byť v takých skromnejších pomerách, ktorý kreslil, taký skromnejší. I'm sure when Bob came to the National Training and Development Service, he never thought he was going to work for such a crazy, dynamic, wild, enthusiastic organization. Predpokladám, že keď začal pracovať prvýkrát pre túto celonárodnú organizáciu, ktorá zabezpečuje vzdelávacie činnosti v USA, nikdy si nepomyslel, že bude pracovať pre inštitúciu, ktorá je natoľko bláznivá, dynamická a skutočne veľmi živá, organizačne veľmi živá. These people around this table are creating a quiet revolution in local government in Slovakia. Títo ľudia, ktorí sedia s nami za stolom, vlastne rozbúrili alebo rozpútali niečo takú tichú revolúciu v miestnych samosprávach na Slovensku. There was nothing quiet about the revolution that Bob I was involved in 1972. Ale musím povedať, že v tom 72. roku, ktorý bol veľmi búrlivý, keď Bob začal pre nás pracovať, to obdobie vôbec nebolo pokojné. I just want to say that he did much more than what he stated he did in that role. He provided tremendous leadership. Musím povedať, že urobil toho podstatne viac. Jeho prínos v tom období bol podstatne výraznejší, ako nám to skromne prezentoval a predovšetkým urobil veľa pre posilnenie vodcovských rolí alebo vodcovskej pozície. And I think epitomizes what happens if you take young people, bright young people. A myslím si, že je príznak, teda veľmi dobrým príkladom toho, čo sa môže stať, keď zamestnáte mladých, dynamických ľudí. Give them lots of responsibility. Pritom dáte im veľa zodpovedností. Hold their feet to the fire. Pritom sa snažíte udržať prirodzene na zemi. And love them. A máte ich radi, ľúbite ich. Dáte veľa lásky. Program for your staff, for the people, however they are in a career professionals, so they are... Akým spôsobom, či majú vôbec nejaký tréningový program pre ich kariérnych pracovníkov, teda nie tí, ktorí sú tam z politickej funkcie, ale kariérnych pracovníkov. Yes, we do. Áno, máme takýto tréningový program. Approximately twice a year, Približne dvakrát do roka. many of the political appointees will attend workshops and seminars on management. Mnohí z týchto politických volených zamestnancov sa zúčastňujú tréningových kurzov v riadiacej práci. Ethics and Ale nie je to pravda, ja len tu zastupujem ten ohrozený druh mužov v našej delegácii. All I have to do here is to represent the endangered species in this group, rather meaning the males. Pretože v intenciách toho grafu alebo tej tabulky som narýchlo spočítal, že my máme ešte lepšie zastúpenie žien ako v Bielom dome. Teraz sa proste bojím, ako to dopadne, keď by sme sa naozaj došli na budúce, jak kolegyňa povedala. I've done some mathematics based on the graphs and tables that you have shown, and I'm a little worried actually what the fate or lot of men might be when we have a colleague next time here. Just as my colleague has mentioned. Napriek tomu mi dovolte, aby som menom celej našej delegácie vám veľmi srdečne poďakoval za príjemné chvíle, ktoré sme spolu strávili a poďakoval aj za to, že ste nám takým pútavým spôsobom nás oboznámili s chodom administratívy Bieleho domu. Nonetheless, I would like to express my thanks on behalf of the group and also on my behalf for having spent such pleasant time here, and also for you having introduced us in an intriguing manner
to the way your office and the White House is run. Ako výraz našej vďaky a skutočne z celého srdca poďakovania vám moja kolegyňa odovzdá tentokrát nie výtvory, ale rúk nášho ľudu, ale niečo výpovedné hodnoty o krásach Slovenska. And this time again I would like to hand the podium over to my colleague, and she will hand over to you not the artifact epitomizing the skills of Slovak hands, but a book that will introduce you to the beauties of Slovakia's religious architecture in Slovakia. Thank you very much. Ďakujem veľmi pekne. Village with 3,000 people, and I say all that I get greetings from my native people to you. So, and it is the pin of Štrbák where I live. Thank you very much. Thank you very much. Okay, thank you. Thank you. I appreciate it very, very much. It's been an honor and pleasure. Judging by your hearts, they think that you should know something about Slovakia being a candidate for the 2006 Winter Olympic Games. A little bit about Slovak tradition. Well, thank you. Thank you. We don't expect you to participate. Je veľký dopres. Ja sa neviem predať, je to nahováram. Nemusíme byť. Dávať pauze. Just on the cheeks. Excellent. I have a question. They started building it in 1872 and they completed it in 1889. 1872 a 1889 dostávali. This building used to house the Department of the Army, the Navy, Bol tam ministerstvo financií, ministerstvo námorníctva kedysi and the State Department. a štátna správa, ministerstvo obrany, ministerstvo zahraničných vecí. The way you know there was Army and Navy is if you look over there, you see the cannons. Ako zistíme, že tam bolo ministerstvo armády a ministerstvo námorníctva podľa tých kanónov? Nie sú tam dela. Sú tam. This is the Army side. Toto je tá strana. On the side of the building, the entrance has two anchors for the Navy side. Ministerstva armády. Z bočného vchodu tam sú dve kotvy, to bolo ministerstvo námorníctva. Okay. And then in the late 1930s, Koncom 30. rokov, when it looked like that we were going to enter World War II, to už vyzeralo, že sa zapojíme do druhej svetovej vojny. they built the Pentagon, which is in Arlington, Virginia. Vybudovali Pentagon, čo je vo Virginii v časti Arlington. And that is now where the Army and the Navy and the Air Force and the Marines are located. That's called the Department of Defense. To je teraz ministerstvo obrany a tam je v podstate armáda, námorníctvo a všetky ozbrojené zložky. And then they used this for the executive offices. So this became the President's office. Potom vlastne tieto priestory využívali ako pre exekutívne kancelárie a pracoviská prezidenta. And across the street, the big red building with the windows up there. Na druhej strane to je tá vysoká budova červená, ale to má okná. That's the new executive office building. To je nová budova týchto kancelárií exekutívnych.
It was completed in 1967 under the presidency of Lyndon Johnson. V 67. bola postavená, keď bol prezidentom Lyndon Johnson. And that's also a whole bunch of more offices for the White House. A v podstate viac tých kancelárií a pracovníkov Bieleho domu pôsobí sídli v tejto budove. And across the street in the light building with the American flag on it, Táto nižšia biela budova s americkou zástavou that's Blair House. sa nazýva Blair House. That building is now where foreign dignitaries and heads of state stay if they come and visit the president at the White House. Keď prídu zahraničné návštevy predstavitelia iných štátov na návštevu za prezidentu do Bieleho domu, tak bývajú, sú ubytovaní v týchto priestoroch. So let's say the president of Slovakia came to meet with the president. Napríklad, keby prišiel prezident Slovenska, stretnúť sa s našim prezidentom, they would take the American flag down and put the Slovakian flag up on Blair House. vysela by na tomto Blair House slovenská zastava, nie americká. Blair House is also where Robert E. Lee surrendered to Abraham Lincoln during the Civil War. Počas občianskej vojny sa generál Lee vlastne vzdal prezidentovi Lincolnovi v tejto budove. And it's also where President Truman stayed when they redid the White House in 1949 through 1952. A takisto, keď sa robila rekonštrukcia Bieleho domu, roky som zabudla, do 52. 40 až 52, tak vlastne bývali tu na prezident. Okay, let's go down to the White House. Takže ideme k Bielemu domu. This is the main building at the White House. And the West Wing was built they started building it in 1902. Západné krídlo začalo budovať v roku 1902. Let's walk further down. They are waiting for president. They are waiting for president. They For the press secretary who speaks for the president to the media. Yeah, too late. No, I walk through, they're always welcome. You have to be like, hey. Máš vypatý zvuk? nie. To je súčasť Bieleho domu. A odkráčala. Jim, či jak sa volá? Kde zajme konferenciu. Tam to z dvora. Ono brichoval, to má hovoriť tam. Asi ma nepozdravil. Byla. Hey.
Zobrazí, jak tie motorky svietili? Áno. Odzadu. Áno. Pekný obraz. Sú mančafty, ktoré majú trénera, ktorý vedie tréningové procesy. Kto tam hore na koni? Neviem. Ešte. And this Obanjo, she's a director of the branch of regiónu, ktoré sú nevyčerpané, pretože nikto ten projekt nedá. President's office immediately relocated next to the family living quarters on the side. So, can we get up? No. Are we gonna go the other way? Čo sa desi strieľalo? For us, 5 blocks is a short distance. Pre nás 5 blokov je It's quite a hike, really. Je to taká dobrá prechádzka. I see amazing behind. We're gonna do a little loop and we're gonna finally get out. Use as a train station. Toto Union Station je železničná stanica, historická budova, ale stále funkčná ako železničná This one was in very bad shape about 20 years Asi ago. pred 20 rokmi to bolo v dezolátnom stave. As you can see, they invested a lot of money to rehabilitate it, and it's really Ako ste si nice možno inside. všimli, hodne investovali It do has a lot of rekonštrukcie shops and tejto budovy. restaurants. Je to nádherná budova zvonku, aj znútra sú tam obchodíky, reštaurácie. And Naša stanica. Lieva mali. to bude sa. To musíte pani opýtať. And the member services, publications, research and development. To znamená otázky také služby členom, vývoj a výskum, publikácie. And it's about, would you say about 80 people or 100 people working? We have 120 staffers. No, upstairs. About 100? Yeah. About. Because it's a little larger than that. Right. So you can do anything. And it's a group of local government elected officials, deputy mayors and mayors, NGO representatives, and local government trainers. And their task
is to go back to Slovakia vrátite na Slovensko. with a citizen participation program, including training. Na Slovensku mať vypracovaný program vzdelávania v oblasti účasti občanov. Absolutely no problem. And our task was to provide them with the best of the best in the Našou úlohou bolo vlastne ukázať to najlepšie z najlepšieho, čo už tam je. And the final stop is here where they actually have to work. Je tu, kde vlastne musíme pracovať. Well, I had the pleasure of visiting in Bratislava and Spišská Nová Ves and some other cities Mal som tu príležitosť, že som navštívil Bratislavu, Spišskú Novú Ves a iné mesta. about 2 years ago, Asi pred 3 rokmi. when you were all in the midst of the empowerment of the creation of local government and national To bolo legislation. vlastne uprostred toho procesu zavádzania miestnej samosprávy. We are very, very pleased and honored to have an opportunity to play host to you and to share with you some of the experiences on citizen participation in this country. Sme veľmi radi a že je nám veľkou cťou, že vás môžeme privítať v našej krajine a ukázať vám tie programy, ktoré my robíme v oblasti účasti občanov. You must pay careful attention to everything Peggy says. Treba dávať pozor na všetko, čo Peggy povie. Ignore Fred. Freda ignorujte. And definitely ignore this A renegade. jednoznačne ignorujte tohto odpadlíka tu na. Interestingly enough, Fred and Jim and I are products of the same graduate school of public administration. Zaujímavé je, že my všetci traja sme absolventi tej istej školy verejnej správy At the University of Pennsylvania. na Univerzite v Pensylvánii. So you will be overwhelmed by the same philosophy. Takže vás zavalíme tou istou filozofiou. ICMA is very honored to play host to you and to have an opportunity to share with you our experiences, which I know you will take and make better in your country. ICMA je veľkou cťou, že vás tu môže privítať, podeliť sa s vami o naše skúsenosti a som si istý, že si ich odnesiete so sebou a ešte lepšie ich využijete u vás. Thank you for being here. Ďakujem pekne, že ste prišli. I just went to get a Coke. A.P. Arlington, years ago when you came down. A long time ago. Yeah. My wife, nice to see you. How are you? Nice to have you here. Dobre, ale už teraz poď ďalej, lebo teraz sem tam. Ty už si tam bola. Počkaj, teba kto zoberie do záberu? Z obavy z verejného vystupovania pridajte sa k tým, ktorí prednášajú. Áno, čo slovenské vystupovanie? Kriticky. Jedné smíš? Áno. Ktorá pomohla na tej študijnej ceste. Dobre, tak vás uvidíme. Aký je to katedrál?
môžem. Nesmievam ani. Ja to môžem fotiť, keď bude, nebude. Škoda, komu nemáš to nič. Ale ako nie, ja tam mám starý film. Není povedané, že musí byť zlý. Nie, tam. Maximálne. Je to sú staré do pesničky, ale to sa no neviem. Mne sa zdá, že to je v podstate nová doba záležitosť. Tam je tak letáčik. Takže aby sa ušetrilo na daniach, to, čo bolo užšie, tak vlastne ten dom bol hlbší, áno, išiel viac do hĺbky ako do šírky. Ale môžu to mať. Ďakujem. Som si nebol zapomnúť. Tak keby to nebola pravda. Ale to separátory sú ľudia, vieš? Aj v Amerike ľudia umierajú, čudujú sa svete, takže po pravej strane uvidíme jeden veľký cintorín, ktorý sa ťahá mnoho metrov a on nám dopredu a on nám o ňom niečo povie. Majka? Majka? I just thought it was one large cemetery. There was a double here. Mali áno, tu je takýto, mali aeroplán. Kostol je poškodený. Čo? Ja som ešte reportér. Na druhých plane. To je tam je kapitol. A teď všade vlastne ňou prechodil. No to už máme na časovém vrchu. To je moc malé. Ideme aj bližšie. Bohužiaľ, robili ste to nemá zmysel. Krištof Kolumbus, pamätník. Budova sú
súdu. Ameriko bol po Kolumbusu. Majko, prečo sú tie vlajky spustené? Aj tieto tu na. Označené, akože ideš tam... Pár sto metrov ešte pôjdeme, keď prejdeme cez tú križovatku, prístavy, autobus v chodníku, takže si budeme môcť urobiť zábery po ľavej strane budova Senátu. Po pravej strane bude zase dobrý výhľad na týchto. Toto, čo vidíte, to je najvyšší súd, áno. Je najvyšší. Tu budeme stáť, nie? Jozef. Najmä kvôli tomu, že na plne svieti slnko. A veď nie, a tam je to... Je to otvorené. Počkaj, ja to čudujem, pozrite po chodom na mesta, pozerajú tie pamiatky a už nebude na to ani šás. Je tam obrovská verejná čítareň, nemôžete si knihy požičať domov, ale je to prístupné verejnosti, môžete ich v podstate prezenčne študovať. Skoro si to starej pôvodnej nemestilo. 435, to znamená, každý tu má svoju pracovňu, kanceláriu. Okay, sorry about the... No, thanks. Oh, sorry. Oh, the black one doesn't want to... Oh, you got it? Yeah, it has. Dziękuję pięknie. Uh-huh, No. no problem. We've been taking pictures of each other this whole time. A hore je dom. To je Washington. Kúsok len. Look, I ain't trying to start it, but if you put me on my... James coming. Áno. Keď prezident skladá prezidentskú prísahu, tak potom touto cestou ho vedú až do Bieleho domu, teda väzu.
vedú do školy. V pravej strane budova je v podstate ústredný archív Spojených štátov. Sú tam je tam uložená ústava, listina občianskych práv a všetky dôležité dokumenty historické. Planet Hollywood, čo majú tie slávne filmové marky, tam je Planet Hollywood a hneď ďalej je Rock Cafe. Nad Rock Cafe ešte o do ulice ďalej tým smerom tou ulicou. Áno, je to. Po pravej strane je veľmi staré národné divadlo, v podstate jedno z mála divadiel, ktoré je tu. Ostatné sú situované blízko Kennedy Centra. Aké to obdobie? Po vojnu. Strach mať strach. Toto je to prvé obdobie, vlastne obdobie hospodárskej krízy tu nás znázornené. Oni sa možno hrajú? Aj zo Slovenským písmom. To je vlastne pamätník tým všetkým ľuďom z tej hospodárskej krízy, také výjavy zo života. A je to tam aj pre slepcov urobené, vieš, aj toto tu na počítač. Tam je napísané, že navrhujem vytvoriť civilné také jednotky na obnovku ako reštauráciu a konzerváciu, ktoré budú použité na jednoduché práce, pretože oveľa dôležitejšie ako materiál dosiahnuť. To je odtlačok dovnútra. Stavky to Jozo Štefek. Ale to ústaví, pozri to všetko. To nám hela. Kde tam oči dvaja? Dobre, stačilo. Dosť bolo erotiky.
pamätník. Abraham Lincoln. Ja sa tu robia veľké oslavy a tu na vlastne je veľký ohňostroj na Japonsko, aby teda vietli nad Japonsko. Paraguay. Není Rusko. Čakaj. Teda značík. Čo? To je jedno, to mi to není národ. Ježiš, ty. No. K tomu vodopádu se nedá jít, no? Dá. No, zkusíme. Wow. Ukončenie študijného pobytu, záverečná večera, slávnostná. Prvá manželka. Brad Fisher. David, ktorý spolupracuje s Fredom a manželka. Luba Vavrova a Judith Harašek. Miloš Čambal.
Kuba Bartol, Gabo Mihály. What meat is this? Is this chicken? Božena Neuhaus. Štelka Hrynáčová. Dekorácie, to je hamburger. Idem. Ivan Tóth, Evka Balašová. Pohodia, tie sú univerzálne, to sú 20 na 20 rokov. Ty by si aj ty obliekol. Ešte jedno by si zvládla. Nie, preto ja. Nemiestný strom. To je niečo ako také... Čiže toto teraz upiekli na metom, že? Ja mám remesra. Ja viem, ja som si na to dala bacha. Čul som tej netreme ani po jedno. A na zdravie, ahojte. Niekto kríža, niekto kríža. Dobre to bolo, niekto dobré aj skončí. Ahoj. Niekto to Na to, aby to neskončilo. You're all aware of how formal I am about these things. Všetci veľmi dobre viete, že ja som veľmi oficiálny v týchto veciach. And I told you that I was just going to throw them on the floor and you could go after them. So you come... I just throw them, scatter them out and you can find them out. Judith práve navrhol, že to tu rozháže po zemi a každý nech si nájde svoju, hej? She says, no, that's not the Romanian way. Ale Judith povedala, že nie sme v Rumunsku, že sa to tak nerobí. The Romanian way is that you put them on the floor and you stamp on them. Že v Rumunsku sa to tak robí, že sa to dá na zem a sa potom skáče.
Okay, well. Yeah. It's not funny? No, it's not. I'm sorry about that. Why did you say it if you didn't think it was funny? Well, I have to translate this myself. No, you have to make me look good. Okay, well. Then I have to say different things than you. Okay. Read the fine print. What are you doing? Anyway, this is a sad moment. You're going back to the beautiful country of Slovakia, To smutná udalosť, odchádzate domov do nádherné Slovensko and I'm staying here. a ja tu musím ostať. And the good news is that you're getting rid of me, so Dobrá správa je, že sa ma konečne zbavíte. I'm hoping that this has been a good experience for you. Dúfam, že tento výlet bol pre vás dobrou skúsenosťou. Can you just look around and look around? You can tell they're really happy about this, huh? Naozaj sa tvárite veľmi šťastne všetci, keď sa tak na nás pozeráte. Anyway, congratulations for having survived. Napriek tomu vám gratulujem, že ste to tu prežili. 5 states and the District Vlastne of 5 Columbia. štátov, vrátane aj Washington DC. Dallas was the sixth one. Dallas, well, that's right. An unscheduled stop. Neplánovaná zastávka, hej? Well, Ona je z Dallasu. anyway, thank all of you for participating in the program. V každom prípade by som sa vám chcel všetkým poďakovať za to, že ste sa zúčastnili na tomto programe. And I fully expect that you're going to work hard to put to use what you've learned. A naozaj od vás očakávam, že budete usilovne pracovať, aby ste to, čo ste tu získali, dobre využili. And if you don't, Judith's keeping those tax forms that you filled out this morning, and if you don't deliver, she's going to tear them up and you'll have the IRS after you in about 6 months. A nie je to také jednoduché. Judith tie tlačivá o oslobodení daní si zatiaľ nechá a keď nebudete usilovne pracovať, tak to roztrhá a po pol roku prídu daňovací americkí a budú vás naháňať. And now that Congress does not allow those people to be really mean with Americans, they're going to be very, very nasty with Slovaks. A teraz, keď Kongres schválil v podstate tie zmeny, tak tí naozaj daňováci budú prísni, protivní a hlavne po Slovákoch pôjdu. Okay, this is enough of that stuff, right? Stačilo, hej, Okay. to tému. Eva Balashova. Takže Eva Front and Balašová. We put these things in alphabetical order so that nobody would be feeling like they were called first. Je to v abecednom poradí, aby sa nikto nemal pocit, že je ukrivdený alebo že bol You can think that if you want to, okay? All of them. They're all important. They're all How about it? Zlatko, Ado. The healer. Liečiteľ. Tušar. Tu máš, počkaj, tu máš kameru, zapnuté je. Daniela. Our token, one of our two token engineers. Elena? I understand this young woman survived Luba as a teacher one time. Dozvedela som sa, že v minulosti táto mladá žena prežila aj Lubu ako svoju učiteľku, takže zástupcu. Nie, že ju prežila, zažila. Zažila, ale už to prežila, hej? Prežila si to, že ťa učila. Good luck. I'm going to go back. Gabo.
Božnava. Božena. Božena, yeah, Božena. You have to practice that more. Božena. Yeah, that's right. Enjoyment, no? That's German. Right. All right. Joseph. Smile. You're on candid camera. My favorite lawyer. Právnička, obľúbená právnička. She has to know I don't like her. See you later. Peggy's leaving tomorrow morning. Yvonne, don't. Our statesman. Právnik. The only thing I can... Jasne. Always. Ale za premiéra. This one doesn't have a name on it. Nobody. Nie, nie, nie. Again, because it's on the camera. Oh, for you? Yes. No. OK. No poďaj ty. Nie, už mám, dobre. To bolo za mňa, dobre. To bolo. Ja však vypadne. Som obľúd chvíľku pozornosti. Dear friends, I would like to ask you to keep silent for a while and pay attention. Keby sa vám to zdalo, že sa už opakujem, tak máte pravdu. If you feel, Takých mojich kolegov a kolegyň hlavne, on behalf of my colleagues, both, well, male and female, poďakovať vám, especially female, tí, ktorí tu nás sedíte, spoločne a potom každému jednotlivo, express our thanks to all of you collectively and then individually za nezabudniteľné zážitky a sumu poznatkov, ktorú sme mali možnosť vašim prostredníctvom zažiť. for the experience and impressions which you made possible for us to experience and see and we'll never forget. Keď som bol mladý, bolo dosť dávno, When I was young, which was quite a while ago, veľmi som obdivoval cyklistov a hlavne preteky Tour de France. I really admired cycling, especially Tour de France. Vždy som obdivoval, jak po 3 týždňoch tvrdej práce, keď prídu na ten Champs-Élysées do cieľa, jak vyzerajú čerství. I always admired them after 3 weeks of hard work, getting to Champs-Élysées to the final destination. They will grill fresh. Pozerajúc sa na tváre mojich kolegov a kolegyň, mám pocit, že stojíme na Champs-Élysées. Having a look around at the faces of my colleagues, I've got a feeling that we are at the Champs-Élysées. Máme totiž za sebou takmer 3-týždenné putované Tour de USA. Because what we experience is almost a 3-week of Tour de USA. A obávam sa, že na našich telesných schránkach je to vidieť. And I'm afraid that you can notice that on our bodies. Napriek tomu sme všetci radi, že sme sa tohoto mohli zúčastniť, pretože sú to, jak som povedal, nezabudnutelné zážitky. Despite all that, I believe everybody is happy that we were given the possibility to participate in this because we'll never forget the impressions and experience we gained. A napriek tomu, že ja sa nerad opakujem, chcel by som zopakovať tú vetu, ktorú som povedal v Bielom dome. Despite the fact that I don't like repeat things, I would like this time to repeat what I said in the White House. Že úspešnosť tejto našej misie bude závisieť od toho, ako sa nám podarí to pretaviť do
v skutočnosti do praxe. Which is that the success of our mission will depend on our ability to transform the experience into practice. Keby som to mal hodnotiť podľa toho, ako to vyzeralo dnes ráno, If I was to judge it by the situation this morning, tak by som mal obavy. well, I would be concerned. Ale po každom zamračení príde jasná obloha, to je v prírode aj tu na. But you know, in the nature, there are clouds and then the sky is clear, so it applies also here. A teraz v tejto chvíli nám je to úplne jasné a všetci veríme, že ten projekt dotiahneme do úspešného konca. And now, in this moment, everybody is clear about anything and everybody will believe that this project will be a success. Toľko oficialita. That's the end of official thing. Drahý Fred, Dear Fred, vyzerá to všetko tak, že sa nás nezbavíš. well, it looks like you cannot get rid of us. Mám to šťastie sa už niekoľkokrát s tebou lúčiť. Well, I've got the privilege to say goodbye to you for several times already. Ďakovať ti za všetko, čo si dal mne aj všetkým mojim kolegom, a je ich veľa. And to thank you for everything you gave to me and to all of my colleagues, and there are really many of them. Takže neviem pokoľkýkrát, dovol, aby som ti odovzdal taký darček za nás, za Slovákov, aby si vždy pri pohľade na nás spomenul. So I don't know for how many times I have done this before, but once again, I would like to present on behalf of Slovak, so that every time you look at it, you recall us. No a verím, že to není naposledy. And I believe this is not the last. Drahý Fred. To je môj portrét, to mám byť Drahý Fred. Yes. Dovolila by som ti ten darček odovzdala ja. Dear Fred, allow me to present the gift I have to to you. take my glasses off. Asi ja to What's this sticking out? My colleague said, that's you, but So Bill Clinton. that's your smile, very good smile. Yeah, all right. And if you have, I love it. if you, keď bude mať proste pocit, že by trebalo nás zase. Well, I know it looks like thanks. Yeah. I can't tell what the chainsaws for. Sorry? You know what the chainsaws for? Neviem, na čo je tá píla je to, hej? Chain? Alebo chainsaw? Áno. I thought for a minute it was Bill Clinton, but you know what the... Najprv som si myslel, že to je Bill Clinton, ale potom sa mi to ako prestalo If poznávať. you look at this one, see? Podľa toho, ak sa na to pozerať. Yes. But you all know how much I love Slovakia and how much I love its people and how much I dearly love everybody in this room. Všetci veľmi dobre viete, whatever it aký mám is. vrúcný vzťah k Slovensku, k Slovákom a ako mám naozaj rád všetkých, kto sú prítomní v tejto miestnosti. As Peggy knows, I'm still having a lot of culture shock from coming back to Peggy vám môže potvrdiť, že ešte stále zažívam silný kultúrny šok z návratu do tejto krajiny. So if I end up on one of your doorsteps some morning, Takže keď jedného rána ma nájdete niekde pri vašich dverách chodových a budem mať so sebou spacák, you'll know what happened. tak budete vedieť, čo sa stalo. But thank you for so many good experiences and so many things I don't know what to do with. Ďakujem vám veľmi pekne za tie mnohé dobré skúsenosti a za množstvo This I like. darčekov, s ktorými neviem, čo mám robiť, ale tento sa mi páči. Who picked this out? Kto to vyberal? Tak nemienim skončiť. Well, as I consider this possibly is my last presentation on the American soil, I'm not going to give up. I'm going to continue. Drahý David, Dear David, Yeah, you can make a fool of yourself too. teba nemôžeme obísť, keď vyjadrujeme svoju vďaku
americkým lektorom, pretože s tebou sa vždy stretávame, keď zoberieme tie materiály do ruky, ako máme David Peace, to určite pochopí. Well, you know, we cannot forget you anytime we are thinking about the American assistance, because anytime we take the manuals, you know, we go like David says, oh, this would be easy to understand. That's a compliment, thank you. Takže menom všetkých by sme si želali, aby ešte veľa dobrých materiálov si pre nás pripravil, aby sme ich my mohli, všetci, ak sme tu na, ešte aj iní, ktorí prídu po nás, uviesť do praxe. So on behalf of the whole group, we wish that you produce a lot of good materials, good manuals for us to use, not only for us, but also for other colleagues to come after us to implement them in practice. Do you want more? Chcete ešte viac? Môžete písať ďalej? Hela. Yes, thank you. David písal terénnom materiály, tak to bolela hlava. When you were writing the manuals with Fred, you've got this headache. You're right. That's true. Preto treba prísť na Slovensko, tam sú úsle, zahráme vám, bude máme That's why you have to come to Slovakia. There's a lot of people playing violin. We play for you and you will feel much better. Yes. Oh, that's great. Na Slovensku bude aj do tohto dačo. If you come to Slovakia, you'll get something put into that as well. Like a big plant. A keď to Nejakú spojíme, rastlinu veľkú. No, fantastic drink. So, keď to spojíme s týmto všetkým, And if we combine it with all of this, a domáca úloha prečítať, and your homework is to read it. yes, I will. potom Budem. určite dostaje chuť prísť na Slovensku. Then I believe after that you'll feel like coming to Slovakia. Yeah, I will. Many times. Určite mnohokrát. And that's the flowers. Thank you. Oh, that's good. Thank you. Well, no speech. Žiadne prejavy nebudú. Take off the glasses. Thank goodness. Well, for me, it's been a wonderful experience. I get all of these things, and I didn't even have to go on the tour to get it. Pre mňa to bol lucky naozaj for me. výborný zážitok. Všetky darčeky som dostala, ani som s vami nemusel absolvovať tú túru, ten zájazd. Mám to šťastie, že som nemusel ísť s vami. Well, like Fred, I hope that the things that we have been writing, the materials, will not only be good documents, but that you will find them useful in your return home and make good use of them in training your colleagues back in Slovakia. Podobne ako Fred, dúfame, že tie materiály, tie dokumenty, ktoré sme pre vás pripravili, napísali, že budú pre vás užitočné a že im nájdete patričné využitie po návrate na Slovensko, ako vy, tak aj vaši kolegovia. So when you want something else written, ask somebody else. No, I'll do it. I'll be there. Takže keď budete chcieť ešte niečo napísať, obráťte sa na niekoho iného, ale nie, ja budem k dispozícii, stačí sa ozvať. Thank you very much. Ďakujem veľmi pekne. He cannot be with us, but we think about him a lot. Boli by sme veľmi radi, keby ste vyjadrili naše poďakovanie za všetko, čo počas tých, neviem koľkatých dní to bolo, pre nás spravil. We would really appreciate if you convey our thanks to him and the work he's done for us for this, I don't know how many days it was. Držíme mu palce a veľmi mu všetci ďakujeme za pozornosť, ktorú nám venoval. We keep our fingers crossed for him and all of us express our real thanks to all the attention he paid to us and the time he spent with us. Jim is a very dear friend and colleague of mine. Jim je môj veľmi dobrý priateľ a kolega. We work together at the University of Texas at Arlington. Pracujeme spolu na univerzite v Texase v Arlingtone. I know his family. Poznám aj jeho rodinu. And I know how deeply he feels and how sensitive he is about his family. A viem, ako veľmi si váži svoju rodinu, ako citlivo vníma všetko, čo sa v jeho rodine deje. And I know that he appreciates your concern, and I will certainly tell him how concerned that you are about him and his family's welfare. A viem, že si určite ocení a odovzdám mu vaše pozdravy. Ocení si, že cítite s ním a že máte, v podstate robíte si spolu s ním starosti jeho rodinu. Jim was very excited about the opportunity to be your tour guide. Jim ma veľmi nadchla myšlienka a možnosť sprevádzať vás počas vášho študijného pobytu.
he spent a great deal of time trying to find the very best resource people he could to be available to you during the tour. Naozaj venoval hodne času a úsilia tomu, aby vám vybral a umožnil stretnutie s tými hodnými ľuďmi počas vášho študijného pobytu. And I think I can speak very honestly in saying that Jim will carry the memory of this tour and of knowing you for the rest of his life. A myslím, že môžem úprimne povedať, že Jim si po celý život bude na vás spomínať, na zážitky s vami počas tohto študijného pobytu a na vás. And maybe we can find a way to get Jim to Slovakia one day, so he can say all this himself. Možno nájdeme nejaký spôsob, ako dostať Jima jedného dňa na Slovensko, aby vám to mohol povedať osobne. Ďakujeme. Potlesk pre Jima. Judith? Chcel by som, aby som v krátkosti vyjadril to množstvo poďakovaní, ktoré ti chceme odovzdať za to, že sa celú dobu o nás starala, že si úlohu organizátorky zvládla podľa môjho názoru veľmi dobre. Well, I would like to be brief, but at the same time I would like to express all the thanks for the work you've done for us, that you really managed the role of an organizer really well. A teraz budem trochu osobný. Being a little bit on a personal note. Zvládla si to so šarmom, ktorého by som ja nikdy nebol schopný. You managed it with a charm which I will never able to have. Z organizačného hľadiska toto bola veľmi ťažká skupina, som si toho vedomý. We are aware of the fact that to organize this group of people was a tough job. A pre organizátora je vždy dôležitý výsledok. Výsledok je to, že sme všetci spokojní. Splnili sme podľa môjho názoru všetko, čo cesta od nás vyžadovala, a to je v prvom rade tvoja zásluha a naša vďaka tebe. Pretože vieme, že meníš miesto svojho pobytu, chceli by sme ti spoločne zaželať, aby sa ti v novom mieste darilo dobre, aby sa ti splnili všetky očakávania, ktoré v tejto chvíli z toho pobytu máš. Ja už to ťa... A potom to máš vložiť sa. He wanted to talk to in Hungarian, but then someone needs to translate. Buď to osobnejšie, povedz mi. Vieme, že je na ICMA už pískalo, takže dáme si pískali. Well, this is for you, well, because you've got your final hike at the ICMA, so there's no more ICMA for you. So you can use that. Ale zase vieme, že ideš študovať architektúru. But we know that you go for a study of architecture. Aby nezabudla na európsku kultúru. Not to forget about the culture of Europe. How did you know? Odkiaľ to viete? Beforehand. Ste vedeli vopred? Vieme, You know everything. vieme, že v rodine bude mať aj jaskyniara. We know that in your family you've got someone, a person who is interested in caves. Toto nevieme. They don't know about it, is that right? Takže aby v dobrom spomínala na... So just, to keep good memories. Ide študovať. Well, you go for study. Aby aj nabrala slovenské vedomosti, tak... To gain some Slovak experience. Oh, good. Well, thank you. Good for us. Zdá sa, že sa ma zbavíte. Well, Ešte raz. it seems so you can get rid of me, finally. Jasne. Ďakujem vám veľmi pekne. Ja končím. Thank you very much. I'm done. I'm just going to say a few words. Môžem aj ja niekoľko slov? Ten výlet bol viac menej nebezpečný. You've done very well. Zvládli ste to veľmi dobre. But remember, I still have your passport. Nezabudnite, že mám vaše pasy. So, we will evaluate the results just now after, 2 glasses of wine. Ešte si dám 2 pohárky vína, potom vyhodnotíme výsledky. And we'll let you know if you go home or not. A dáme vám vedieť, či vás pustíme zajtra domov alebo nie. I really enjoy being with you. Naozaj mi bolo s vami dobre. I also learned a lot, so Takisto som sa veľa naučila a dozvedela, takže ďakujem vám. Thank you too.
make millions. Happy